Ľuďom jebe, robia šialené veci a ničia vlastný svet. Ľudstvo je skazené, je chore ako besný pes. Ten, kto má peniaze, má moc a má právo veta. Žijeme v svete, v ktorom pravda neznamená veľa. Žabomíšie spory, násilie a všade zloba. Sú miesta, na ktorých teče krv viac ako pitná voda. Spodných 90% a horných 10. Taká je naša doba, spravodlivosť miesto nemá. Tak veľa ľudí stáva hradby, ale málo kto mosty. Asi preto je ťažké veriť, že nejsú sprostí. Nosia masky a klamu sami sebe. Ľuďom jebe, ľuďom jebe. Nelen tu, ale na celom svete. Ľudia sú chamtiví, zlomyselní a závislí. Svoje chyby nevidia nikdy, radi súdia iných. Keď ide o peniaze, vtedy zase vidia iba seba. A vtedy česť neznamená veľa. Zdá sa to len mne, alebo aj tebe. Niekedy mám pocit, že ľuďom jebe. Je to fakt, niekedy sa pýtam, kam to celé speje. Kam to speje? Povedz, čo sa kurva deje. Čo sa deje? Zdá sa to len mne, alebo aj tebe. Niekedy mám pocit, že ľuďom jebe. Je to v piči, niekedy sa pýtam, kam to celé speje. Kam to speje? Povedz, čo sa kurva deje. Čo sa deje? Pamätáte sa, keď padli dvojičky? Nikto netušil, že lietadla rozjebu vežičky. A všetky tie vojny a zlo na tomto svete. Čo k tomu môžem povedať? Ľuďom jebe. Niektorým zo života, iným z roboty. Lebo majú málo, aj keď makajú jak kokoti. A bohatí už nevedia, že čo od dobroty. Majú domy a jachty obrovskej hodnoty. Politici stále sľubujú lepšie časy. Pritom im ide iba o jedno, ovládať masy. Získať moc a kontakty, robia biznisy a podpisujú kontrakty. Máme policajný štát, ktorý si ťa preverí. Do budov a škôl inštalujú kamery. Odpočúvajú a nahrávajú všetky hovory. Nezabudni, že ťa počujú, keď s niekým hovoríš. Zdá sa to len mne, alebo aj tebe. Niekedy mám pocit, že ľuďom jebe. Je to fakt, niekedy sa pýtam, kam to celé speje. Kam to speje? Povedz, čo sa kurva deje. Čo sa deje? Zdá sa to len mne, alebo aj tebe. Niekedy mám pocit, že ľuďom jebe. Je to v piči, niekedy sa pýtam, kam to celé speje. Kam to speje? Povedz, čo sa kurva deje. Ani sa nečudujem, že niekomu z toho zadrbe. Keď vidí meno vlastného syna vyrité na hrobe. Život prináša aj tragédie, lebo je raz taký. A dá sa pochopiť, keď pre ne človek hlavu stratí. Nedokážem ale pochopiť, že ľuďom jebe. Stoľké nenávisti, ktorú cítia voči sebe. Čo sa deje, že musíme byť stále vo vojne. Kurva, kde je nejaká snaha riešiť veci pokojne. Ľuďom jebe, stále ženú sa za pachom peňazí. Kvôli prachom, svojim prachom vedia nohy podraziť. Je to chamtivo, však sme blbší ako opice. Ľudská márnivosť už odjak živa nemá hranice. Ľuďom jebe, stále závidia si jeden druhému. Bohatému, víkend v Ríme a penku chorému. Je to chore, že takto vlastne nadávam aj sebe. Ale nemôžem si pomôcť, brácho, ľuďom vážne jebe. Zdá sa to len mne, alebo aj tebe. Niekedy mám pocit, že ľuďom jebe. Je to fakt, niekedy sa pýtam, kam to celé speje. Kam to speje? Povedz, čo sa kurva deje. Čo sa deje? Zdá sa to len mne, alebo aj tebe. Niekedy mám pocit, že ľuďom jebe. Je to v piči, niekedy sa pýtam, kam to celé speje. Kam to speje? Povedz, čo sa kurva deje. Čo sa deje? 14. výročie etnickej masakry v africkej Rwande. Bola najmasovejšou genocídou od skončenia druhej svetovej vojny. Počas 3 mesiacov padol za obeť takmer milión ľudí. Takmer milión obetí. Počas genocídy Kurdov v 80. rokoch zahynulo 180 000 ľudí. Teroristické útoky v Casablanke v roku 2003 otriasli celým národom. Počas niekoľkomesačných nepokojov zahynulo približne 1000 ľudí a asi 300 000 prišlo o svoje domovy. Kosovskí albánski povstalci údajne koncom 90. rokov zabili desiatky Srbov a predali ich orgány. Teherán pracuje na vývoji jadrovej bomby. Výrobu jadrovej bomby. Viac vojakov do Afganistanu. Samovražedný atentát dnes zaútočil. Podozrivý z terorizmu po útokoch z 11. septembra.